Dobré ráno. Vítame vás pri rannom zamyslení a prajeme vám požehnaný deň. Naše vysoké povolanie? Ranné zamyslenie podľa knihy Ellen Whiteovej. 27. september. Dávajte si pozor, čo čítate. Slovo Boží, kniha svatá, základ náš, popředí je vždycky jako věrná stráž. Svůj boj víry výborně zde dokonáš, pakli písmo za svůj základ máš. Slovo Boží, písmo je vždy víry základ náš. Slovo Boží, jen písmo je vždy víry základ náš. Dávajte si pozor, čo čítate. Lebo Hospodin dáva múdrosť. Z jeho úst pochádza známosť a umnosť. Prechováva úprimným prospech, je štítom tým, ktorí chodia v bezúhonnosti. Príslovie 2. kapitola, verše 6 až 7. Vek za vekom vedie ľudí zvedavosť, aby hľadali strom poznania a často si myslia, že trhajú najdokonalejšie ovocie, keď zistia, rovnako ako Šalamún vo svojom skúmaní, že je to naskrz ničotné a márnivé v porovnaní s umením skutočnej svetosti. Knihy z pera neveriacich by nemali mať miesto v knihovniach tých, ktorí chcú slúžiť Bohu. Budú užitočnejšie pri zapaľovaní do vašich kachiel, ako potrava pre dušu. Tieto knihy už priniesli záhubu mnohým dušiam. Ľudia, ktorí čítajú tieto knihy inšpirované satanom, prestávajú rozpoznávať, čo je pravda. U toho, kto otvára takúto knihu, stojí Satan a na myseľ, ktorá sa zaoberá touto četbou, pôsobí tak, že očarí ich dušu a zaslepenie, ktoré je toho výsledkom, je takmer nemožné odstrániť. Nech si žiaden veriaci nenahovára, že jeho základ stojí pevne a že nikdy sa nemôžu pohnúť zo svojho miesta viery. Sme obklopení neverou. Zdá sa, že je ňou nasiaknuté celé ovzdušie. Jej sile môžeme odolať jedine neutíchajúcim úsilím. Tí, ktorí si vážia spasenie svojej duše, by sa mali knihám neveriacich autoroch vyhýbať tak, ako by sa vyhýbali malomocenstvu. Mládeži by som chcela povedať: dávajte si pozor, čo čítate. Pokiaľ je vaša myseľ zameraná na nevhodné veci, vplyvom zlého výberu vašej četby, nemôže sa Božia pravda stať stálym predmetom vášho uvažovania. Ešte nikdy nebola znalosť písma tak dôležitá ako v dnešnej dobe. Nalieham na mladých i starých. Učiňte z Biblie svoju učebnicu. V nej nájdete skutočnú úroveň dokonalosti charakteru. Nepoužívajte svoj vzácny zmysel zraku čítaním toho, čo vám neprospieva. Schopnosti mysle, duše i tela majú byť zasvetené Pánovi Ježišovi, ktorý nás vykúpil svojou krvou. Naše vysoké povolanie, 27. september. Chcem vás povzbudiť, aby ste boli konateľmi jeho slova, nie len čitateľmi. Ďakujeme, že ste si nás dnes vypočuli a nezabudnite sa k nám pripojiť i zajtra.